A ja vás zdravím, buďte požehnaní a pôjdem rovno do Božieho slova. Máme nejaký čas pred sebou, aby sme to postihali. A verím, že sa pozbudíme a že cieľom tejto kázne je vás upevniť a potešiť. A takto to aj písal Pavol v 1. Tesalonickým a posielal Timotea, takého svojho spolupracovníka, služobníka, a poslal ho s tým cieľom. 1. Tesalonickým 3, prečítam len 2-3 verše od 2. verša, že poslali sme Timotea, svojho brata a služobníka Božieho, svojho spolupracovníka v evanjeliu, aby vás upevnil a potešil vás dotyčne vašej viery, aby sa nikto nepohol v týchto súženiach, lebo sami viete, že na to sme. Takže Pavol posielal Timotea, takého dobrého spolupracovníka, ktorého cieľom bolo, aby on išiel k týmto bratom a aby ich upevnil, aby ich potešil, pretože aj toto slovo hovorí, a to sa ťahne celou Bibliou, že my kresťania veľakrát čelíme rozličným súženiam, skúškam, pokúšaniam. Tam je potom napísané, že Pavol to nemohol vydržať, že veľmi chcel vedieť, ako to zvládajú, ako to dajú, ako cez to prejdú, a že aby som vedel o vašej viere, či vás azda nejako nepokúšil pokúšiteľ, alebo ten, ktorý pokúša, a naša práca by bola nazmar, čiže nejako by sa to akoby pokazilo, a jeho cieľom bolo to, aby upevňoval veriacich, aby ich pozbudzoval, aby ich potešoval. A on sám bol takým služobníkom a Pavol poslal takého overeného služobníka, ktorý sa tiež mnohokrát dokázal a mnohokrát prešiel rozličnými bojmi, rozličnými súženiami, v podstate tým, že slúžil s Pavlom, tak ho to neminulo a veľakrát proste čelil týmto veciam. A ja dnes trochu chcem o tom hovoriť, že my čelíme tým pokúšaniam, je pokúšiteľ, sú skúšky, sú rôzne súženia, čiže možno to nebude až taká najentuziastickejšia kázeň, ale cieľom toho je, ako je napísané, že aby sa nikto nepohol. Aby všetci bratia a sestry sa dokázali, aby sme cez to prešli, aby sme nakoniec teda to, čo vravela aj Ďuri, aby sme prijali nejakú korunu, lebo viete, že Božie slovo hovorí, že blahoslavený je muž, ktorý znesie a prejde cez tie pokúšania, lebo keď sa dokáže, dostane korunu, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Amen. Čiže sú nejaké koruny a ja verím, a to je ten veniec, ktorý sa dával proste tým, ktorí dobehli, ktorí prešli nejakými zápasmi, ktorí to proste nejako dali a dokázali sa, a ja verím, že toto je Boží plán a zámer pre každého človeka, aby si sa dokázal tam, kde si, v tom behu a v tej dráhe, v ktorej bežíš. No a vidíme, že Pavol takto a Timoteus takto pozbudzovali a proste dvíhali, upevňovali cirkev, a oni patrili medzi tých služobníkov, ktorí nielen rozprávali nejaké... Dneska vás naučím takú jednu hlášku, hej, a to znie, že oni neboli len tí, ktorí pekne a dobre kázali, ale oni sa aj dokázali. Hej, a to je proste ten rozdiel, čiže jedna vec je dobré a pekné kázanie, ale druhá vec je tvoje dokázanie. Dobre, a to je cieľ toho celého a to je v podstate cieľ nášho života. Ja som presvedčený, že keď človek sa dokáže, tak tá koruna znamená to povýšenie, to znamená, že skrze ten prechod, skrze to, ako ty si zvládol tie skúšky, ako si čelil tomu a ako sa nepokazilo tvoje srdce, ako si dal pozor na svoje vyznanie, tak proste toto si všíma Pán a proste vie ťa úplne, úplne fantasticky pozdvihnúť a vieš prijať tú korunu, ten veniec slávy, ktorý je pre tých, ktorí sa dokázali. Amen. A pozri, nie je tak úplne dokonalo, lebo bol len jeden, ktorý sa úplne dokonalo dokázal, a ten jeden je Pán Ježiš Kristus. Amen. Je napísané, že on bol pokúšaný vo všetkom, len s jediným rozdielom oproti nám všetkým, že on nikdy nezrešil. A toto sa tebe ani mne už nikdy nemôže stať, lebo všetci sme trochu zlyhali, ale pravdou je to, že my sa môžeme dokázať, že my chodíme s Bohom a proste čelíme tým veciam a nie je vôbec jedno, a veľakrát práve tie súženia a skúšky sú tie zlomové okamihy, v ktorých sa láme náš život. Amen. Láme sa v tom, že či pôjdeme ďalej, či nás Boh pozdvihne na novú úroveň, či dostaneš ďalší veniec, lebo ja som o tom presvedčený, že to není len jedna koruna, ktorú na konci dostaneš v nebesiach, ale už tu možno čelíš nejakej výzve
a je pripravená koruna, ktorá povýši tvoj život do úplne novej úrovne. Amen. Napríklad, čo sa píše o služobníkoch, o pastieroch v 1. Petra, a ja verím, že Pavol, aj Timoteus a proste mnohí ďalší, Peter, boli takýmito služobníkmi, o ktorých je napísané, že keď dobre pásli, keď dobre slúžili, keď dobre presbyterovali, tak a boli príkladom stádu, čiže nielen dobre hovorili, ale proste oni sami sa dokazovali v tých bojoch, ktorým čelili, tak je napísané, že od arcipastiera príjmu pastorské koruny. Ja som si to tak pomenoval. Služobné koruny, ktoré sú pre tých, ktorí v tej službe sa dokázali, ktorí to proste dobehli do konca, ktorí dobojovali tie boje. A vieš, ja si to predstavujem, ako sú tí vojaci, Marek možno vie, proste tu sú také, že jedna vec je hodnosť a tá hodnosť ide veľakrát s vekom proste a tak ďalej. Ale tu na tejto strane tie výsačky, tie metále, to sú konkrétne vyznamenania za konkrétne zásluhy, za konkrétne boje, za konkrétne skúšky. A keď si videl takého vojaka, ktorý je tu obvešaný proste tými metálmi, tak si mohol vedieť, že to asi není kancelársky typ, že to nie je asi ten vojak, ktorý tam niekde sedí a teoretizuje. Možno áno, neviem, možno sa trochu mýlim, ale tak si to ja nejako pamätám a to boli tí, ktorí sa dokázali. Amen. Takže pozri, Peter to hovoril, ak sa nemýlim, Peter to hovoril, že oni od arcipastiera príjmu tieto koruny a že to bude na slávu, na česť, lebo to robili správne. Robili to s dobrým postojom a robili to ako tí, ktorí sa dokázali a boli príkladom pre celé Božie dielo. Amen. A nech ty a ja sme takýmito ľuďmi. Toto prajem každému, ale to tiež znamená, že trochu veľakrát to znamená, že proste, že my čelíme rozličným výzvam a veľakrát, možno to nemáme úplne radi, ale je to prirodzená súčasť našich životov a Biblia hovorí, že nedivte sa ohňu, ktorý prišiel na vaše preskúšanie, ako by sa vám diala čudná vec. Alebo hovorí, že bratstvo po celom svete znáša tie isté utrpenia, tie isté boje a to, s čím zápasíš, možno je trošku iné ako zápasy, možno brat a tak ďalej, ale paušálne je to viac menej to isté. Kresťania čelia týmto výzvám a práve cez tieto výzvy, cez tieto skúšky, cez tieto ohnivé pece, cez rôzne jamy, oni rastú, oni sa dokazujú, oni v tom hľadajú Pána a Boh ich potom pozdvihuje. Ja som presvedčený napríklad, že Jozef bol tiež takýto človek a viete, že Jozef bol preskúšaný v živote x krát. A my to tak už vidíme z takej perspektívy, ako to celé dobre dopadlo a on išiel z jednej skúšky do druhej. Ale viete, čo ja som presvedčený, že každá jedna skúška pre neho znamenala jednu korunu, ktorú prijal od Pána a to znamená, že on sa v tých skúškach dokázal. Nepokazilo sa jeho srdce. Ukážeme si, že cieľom tej skúšky je, akoby z tej druhej strany, že diabol a proste celé je tak nastavené, aby ty v tej skúške si zlorečil Bohu, aby si zle hovoril na Pána, aby si zlorečil ľuďom, aby si sa hneval na všetko okolo seba a aby si v tej jame, v tej skúške zostal na tom jednom mieste. Ale Boží zámer je taký, aby ty si z tej skúšky išiel ďalej, aby si bol povýšený a možno to na prvý pohľad tak ani nevyzerá, ani v živote Jozefa to tak nevyzeralo, ale nakoniec vieme, že proste Boh ho tak pozdvihol, že on sa stal druhým po faraónovi. A viete, že išiel Putifarov dom, potom tam bolo, čo bolo tam, naprv bratia v jame, Putifarov dom, väzenie, a v podstate boli to možno tri také skúšky a ja som presvedčený o tom, že po každej skúške srdce Jozefovo ostalo mäkké. Po každej jednej skúške jeho srdce ostalo mäkké a keby neostalo, keby bolo zaťažené, keby sa hneval, keby zlorečil Bohu, moc tomu neverím, že by sa dostal tam, kde sa dostal. Preto chcem dnes povedať, že v tej skúške veľmi sa hrá o tvoje srdce. Veľmi sa hrá o to, že ako to dobojuješ, ako to dokončíš, pretože to sa v skutočnosti počíta. Čiže musíš postrážiť svoje srdce. Lebo zober si, že sú ľudia, ktorí prejdú rozličnými vecami a nakoniec ten výsledok je taký, že ich srdce je také zatvrdnuté, je také, proste už je tam nejaký taký defekt a vidíš, že hoď cez niečo prešli, ale že už to v nich zanechalo určitú stopu, určitý tieň alebo niečo také. A ja verím, že toto není Boží plán. Že keď ty cez tú skúšku prejdeš,
tak tvoj koniec bude slávny. Bude tam slávne povýšenie a keď budeš verný a vytrvanlivý, proste nedovolíš, aby cez tvoje ústa vyšlo zlorečenie, nebudeš sa hnevať na druhých ľudí, pretože jeden pastor hovorí takú hlášku, že v podstate je skoro až jedno, kto ťa do tej jamy dostal, ale je isté, že kto ťa z tej jamy dostane, si ty sám. Amen. Vieš, môžeš sa hnevať na všetkých ľudí okolo seba, môžeš sa hnevať na Boha, ale je isté, že toto ťa z tej jamy nevytiahne. A možno si sa dostal do toho naozaj preto, lebo ti ľudia ublížili, však Jozefovi veľmi ublížili ľudia, ale vidíš to, že nejako si to zrovnal, svoju vieru obrátil na Pána, zachoval svoje srdce mäkké, o tom dnes budem trošku hovoriť, a jednoducho jeho koniec bol slávny. A to je to, čo sa počíta. Amen. To je to, čo sa počíta v tom celom behu. A poďme sa pozrieť ešte do jedného verša, kde chcem, v podstate chcem ukázať takých dvoch hlavných protagonistov, ktorí, Jakub 5. kapitola, 11. verš. Alebo ešte predtým jeden verš vám ukážem, ktorým som chcel ukázať, že jedna vec je, akoby sú naše slova, alebo povedzme slova nejakých vedúcich, nejakých pastierov, a ukážem vám, čo chcem vám tým povedať. Židom 13 je napísané: pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hovorili slovo Božie, a pozorujte, aký bol ich východ, to je koniec ich správania, a nasledujte takú vieru. Čiže on hovorí, pozorujte tých, ktorí vám hovorili Božie slovo, ale potom akoby, že nepozoruj len na tie slova, ale pozoruj na to, aký bol ich východ, že aký bol ich život, že ako sa s tým popasovali, že ako cez to prešli, že akým príkladom sa stali, a hovorí, že nasledujte presne takúto vieru. Amen. A toto je nádherné. A takýmto človekom sa máš stať ty a ja. My všetci. Hej. A samozrejme, my vieme, že nie sme dokonalí, ale ja som to tak normálne v sebe cítil, že je čas proste aj pre mňa, aj pre každého. Nejako som to tak vnímal vo svojom vnútri, že je čas sa dokázať, je čas prejsť cez určité veci takým spôsobom, že ťa to nepoznačí v tom negatívnom slova zmysle, ale že cez to prejdeš úplne slávne. Že tvoj koniec, ten prechod bude taký, že Boh príde, dá ti tú korunu a povie, je čas, aby si bol povýšený. Je čas, aby si porástol do novej úrovne. Je čas, aby porástla tvoja viera. Amen. No a to, čo som chcel ukázať z toho Jakuba, 11. verš 5. kapitola, toto je úplne, sa mi to veľmi páči, pretože tu sú spomínaní nejakí proroci, ktorí opäť sú tu nejako glorifikovaní, že dobre to zvládli, a viete, že Boží mužovia čelili rozličným veciam, možno nenájdeme a zdá ani jedného, ktorý by len tak prešiel tým svojim životom s Bohom bez nejakej výzvy, bez nejakej skúšky, bez nejakého... Jednoducho život je taký. Amen. A keď slúžiš Pánovi, tak veľakrát čelíš rozličným veciam. Ale tu je napísané, tu sa hovorí o dvoch protagonistoch a sa mi páči, že tu proste, že Jakub hovorí a dáva ako keby do... proste spomína tu Joba a spomína tu Pána Ježíša Krista. V jednom verši sa spolu ocitli Job. Prečítajme to, hej, 11. verš. Hľa, blahoslavíme tých, ktorí trpezlivo zniesli alebo vytrvali. O trpezlivosti Jobovej ste počuli a koniec Pánov ste videli. Amen. Čiže znova tu vidí, sú tu slova o dvoch, ktorí prešli ťažkými vecami, rôznymi skúškami, pokúšaniami, a znova sa tu poukazuje na ten koniec, na ten prechod. A vieš, ja by som povedal, že jednotka úplne, že neohrozene je Pán Ježiš Kristus, lebo on čelil rozličným skúškam, pokúšaniam, nikdy nezrešil, nikdy nezlyhal. A potom po tejto jednotke dlho, dlho nič, veľká, veľká priepasť, a potom dvojka Job. Pretože aj on to zvládol a Biblia ho tak kategorizuje, že je to ten, ktorý vytrvanlivo to zniesol, prešiel cez to a jeho koniec bol slávny. Boh ho pozdvihol. Nebol dokonalý, aj trošku tam sa naklonil a proste nebolo to úplne 100%, ale to je v poriadku. Amen. Aj my sme takýmito ľuďmi. No a ja dnes by som chcel hovoriť o tom, že ako cez toto prechádzať, ako sa dokázať, pretože
Je toto Boží zámer pre každého jedného z nás, aby sme sa dokázali v tých situáciách, v tých skúškach a aby naša viera sa stala vierou dokázanou. A poďme sa pozrieť do 1. Petra. Hej. 1. Petra to hovorí o tom, že šiesty, siedmy verš, môže prečítať. V čomto plesáte málo teraz, ak je kedy potrebné, rmútite sa v rozličných pokušeniach, aby dokázanie sa vašej viery o mnoho cenejšie nad zlato, ktoré hynie, ale sa ohňom skúša, bolo vám nájdené na chválu, na česť, na slávu pri zjavení Ježíša Krista, ktorého, keď ho aj neznáte, podľa tela milujete a v ktorého, keď ho aj teraz nezriete, jednako veríte a tak plesáte radosťou nevysloviteľnou. Amen. Čiže tu sa hovorí o viere, ktorá je o dokázaní našej viery, ktorá je cenejšia nad zlato, ktoré sa skúša ohňom. A ja keď som nad tým rozmýšľal, tak skutočne ide o to, aby viera... Takto, ja som si to prirovnal k takémuto niečomu, nakoľko trošku robím so šperkami, tak decentne. Tak viete, že zlato, a tu je to prirovnávané, že viera je prirovnávaná k zlatu. Zlato môže mať rôznu karátovosť. Hej, čiže môže mať rôznu čistotu. A je napríklad zlato, ktoré je 9-karátové, je zlato, ktoré je 14-karátové, 18-karátové. A to znamená, že napríklad 9-karátové zlato má podiel zlata 375 ku 1000. To znamená, že z 1000 gramov tejto zliatiny je čisté zlato 375 gramov. No a ja som si z tohto urobil taký záver, že viera môže byť meraná určitou jednotkou, teda čistota tejto viery môže byť meraná týmito karátmi. A teraz viera človeka môže byť 9-karátová, 18-karátová, 14-karátová, ale to, čo spôsobí, že tvoja viera sa dokáže, to je ten oheň, ktorý prepáli túto vieru a všetky tie nečistoty, všetky tie prímesy, tie iné kovy sa vyplavia von. A výsledkom tohto skúšania je tvoja dôvera v Pána. Je tvoje dokázanie sa voči Bohu. Amen. Čiže vidíš to, že viera človeka vie byť takto prepálená a vie z toho vzísť jedno dokázanie. Dokázaná viera v ohni, v skúškach a výsledkom tejto viery je to, že ty dôveruješ Pánovi, že vyjdú von všetky tie veci, ktoré vedia zhorieť a ty si skalopevne presvedčený a dôveruješ Pánovi, dôveruješ jeho zasľúbeniam, stojíš na jeho slove a toto je viera. Pozri, je len jedna vec, ktorá je hodnotnejšia ako viera a to je viera dokázaná. Amen. Dokázaná viera, ktorá proste pred Pánom je na čest, na slávu a tak ďalej. Takže nečuduj sa tým veciam, ktoré prichádzajú, ktorým čelíme a preto som aj povedal, že nie vždy je to úplne také príjemné, nie vždy je to proste také radosné, lebo Biblia hovorí, že my sa radujeme, ale trošku sa niekedy aj rmútime. Hej, že proste keď človek sa dostane do určitých skúšok, tak vie to vytvoriť určitý tlak, vie to vytvoriť určité veci, ale veľmi sa hrá o to, že ako ty sa v tom zaspráváš, ako ty proste v tej celej situácii dovolíš to, aby táto viera mohla byť prepálená a že výsledok je 24-karátová viera. Úplne, že čisté zlato. Amen. Vieš, aké to je vzácne? Že nech bola tá viera v akomkoľvek stave, ale po tej skúške môže vzísť ako ten, ktorý bol dokázaný. Amen. Ten, ktorý sa dokázal. No a vidíš to napríklad, že Pán Ježiš Kristus, hej, o ňom je napísané, že napríklad, že on je ten, ktorý je pôvodca a dokonávateľ viery. Že on začal a že prešiel cez rozličné veci. Prešiel, že strpel kríž, opovrhol hanbou a nakoniec sa posadil po pravici trónu Najvyššieho. Je napísané, že strpel rozličné ľudia protirečili a vieš, čo on robil? Keď mu zlorečili, on nezlorečil. Chápeš? Keď mu nadávali, tak on nehrozil, nevyhrážal sa, ale
úplne sa dokázal, žehnal, dokonca ešte na kríži sa modlil, že Bože, odpustí im. Čiže vidíme, že Ježiš bol úplne bravúrny. Jednoducho nezrešil. Nezrešil svojimi ústami. Nezrešil svojim srdcom. Nebolo v jeho ústach žiadna lesť. A dokonca je napísané, že on vo dňoch ľudského tela sa modlil, prihováral sa, kričal k Bohu a Biblia hovorí, že bol zachránený, že bol vytrhnutý zo smrti. Takže on je pre nás tým najlepším príkladom. Amen. Takže Ježiš sa dokázal a preto je napísané, že on môže pomáhať pokúšaným. Že keď ty sa dostávaš do tej situácie, že tiež sa môžeš modliť. Lebo Biblia hovorí, že trpí niekto medzi vami, že nech sa modlí. Amen. Eliáš sa modlil a je napísané, že bol človek, ktorý trpel podobné veci ako my, ale sa modlil a prišli odpovede do jeho života. Amen. Takže pozbudzujem ťa a upevňujem ťa dnes. Chcem ťa potešiť v tom, že čomukoľvek čelíš, nevzdaj sa, pretože Boh je Bohom východísk. On je ten, ktorý ťa vyvábi z toho súženia. Vytrhne ťa. Vyvedie ťa tým, že pošle svoje slovo. Amen. Pozri, dneska som sa modlil ráno, som sa zobudzal s takým čudným pocitom, také strachy na mňa prichádzali a zrazu prišlo slovo. Slovo, ktoré som možno niekoľko rokov nečítal. Ani som už nevedel, že tam niekde je, teda teoreticky by som možno vedel, keby mi ho niekto povedal. A zrazu to slovo v mojom duchu nejako povstalo a vystúpilo niekde na povrch a ja som zrazu vedel, že Boh mi dal slovo. Je to nádherné. Keď Boh pošle svoje slovo a znova ťa vytrhne. Nevzdaj sa. Buď vytrvanlivý, očakávaj na Pána. Dobre, takže a ešte jednu vec poviem, a toto bolo aj pri Ježišovi, že viete, že Ježiš zvládol tie pokúšania. Úplne inak ako Adam. On, ten prvý Adam, zlyhal, keď ho diabol pokúšal. A či už to bola Eva, či to bol Adam, jednoducho fatálne zlyhal, ale my vieme, že Ježiš nie, že prišiel diabol a on ho namotával, on ho pokúšal, on ho vábil. A je napísané, že Ježiš obstál. Obstál skrze slovo, pretože vždy reagoval tak, že je napísané. A dneska si o tom niečo povieme, pretože to je tá najkľúčovejšia vec, na ktorú ty sa vieš postaviť, to je Božie slovo. Tvoj jednoduchý prístup k tomu, čo Boh hovorí, to, že to zoberieš a budeš na tom stáť. No, ale výsledok, čo bol výsledok toho, že Ježiš zvládol to pokúšanie? Viete, že je napísané, že Ježiš prišiel plný Svätého Ducha, ale keď prešiel tými skúškami, tak je napísané, že vyšiel v sile Svätého Ducha. Amen. A to je znova, podľa mňa, tá nová úroveň, ktorá nás, kresťanov, radí úplne potom zase niekde inde. A je to dokázanie. Sú to tie metále, sú to tie koruny, ktoré Boh dáva tým, ktorí sa dokázali, pozdvihne ich. Vieš, aj dneska si o tom povieme, že sú naozaj možno aj také malé skúšky, rôzne pokúšania, ale niekedy sú také životné boje. Životné skúšky, v ktorých stojíš a chcem ti povedať, že keď v nich neochabneš, keď sa nezrútiš sám do seba, postavíš sa na Božie slovo, tvoj život sa môže dostať úplne, úplne niekde inde. Cez tú jednu skúšku, v ktorej príjmeš slovo od Pána, postavíš sa na ne, tak tvoj život sa úplne môže zmeniť. Amen. Takže verím toto, že Pán chce nás povzbudiť v tom, že sú to veľké príležitosti, že sú to výzvy. A v podstate toto hovorí aj Jakub, a môžeme sa tam pozrieť do prvej kapitoly. Je to v podstate celá kapitola hovorí o tom, že ako sa jeden kresťan má zorientovať v týchto situáciách. A prvú vec, ktorú hovorí slovo, Jakub 1, a hovorí, že považujte to je druhý verš, považujte to za každú alebo najväčšiu radosť, moji bratia, keď na okolo upadáte do rozličných pokúšaní. Hej, čiže to je znova, je to také až taký paradox, možno také niečo zvláštne, že o čo je to ťažšie, že o to viacej to máš považovať za radosť a že je to až niečo také, čo možno sa ťažko nejako chápe. A ja si myslím, že v tom musí byť aj to, že tá radosť je vyjadrením tej viery a toho odhodlania, ale zároveň je to niekedy aj také, že trošku sa možno aj mútiš, to je napísané v tej 1. Petra, ale nakoniec by som to zhrnul tak, že pokúšania skúška je jedna veľká príležitosť. Hej, že sú to veľké príležitosti k tomu, aby sa tvoj život dokázal. Aby si vyrástol, aby si prijal tú korunu, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. A to je ten 12. verš. A tam je napísané, že šťastný je muž, ktorý znesie pokúšania. Čiže niekedy sa ľudia pýtajú, že čo mám robiť?
A Božie slovo hovorí, musíš to zniesť. Amen. Lebo je to tak, že ako je napísané, že všetko vládzem v tom, ktorý ma vnútorne posilňuje v Kristovi. Amen. Čiže aj toto je súčasť toho, lebo keď bude skúsený a dokáže sa, príjme korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. No a celá tá kapitola v podstate hovorí o tom, že ako cez to môžeš prejsť. Že čo je ten návod, že keď takéto veci sú, aby si z toho nebol nejako veľmi zaskočený, ale pravdou je to, že aj tak skoro vždy sme z toho zaskočení, keď sa človek zrazu ocitne a upadne do nejakých skúšok a pokúšaní, musí sa v tom trošku zorientovať a musí sa aj trošku upokojiť. Nesmieš sa báť, pretože Boh je s tebou. Amen. Pozri, dneska som bol trochu ráno, ako som to povedal, hej, taký zovretý, ale vďaka Bohu, že Boh je dobrý. Že On prišiel preto, aby ťa posilnil. On prišiel, dokonca je napísané, že Svätý Duch prišiel na pomoc tvojim slabostiam a prišiel, aby znova vložil slovo do tvojho života. Božie slovo. Ono má tu moc. Vieš, ako si ja predstavujem prácu Božieho slova v skúške, je mnoho takých obrazov, ale predstav si, že človek je v tých takých pohyblivých pieskoch. Vieš, to sú tie, alebo také tie, to blato, alebo čo to je, že keď do toho človek vpadne, tak čím viacej sa proste metá, tým sa ponára hlbšie. Ale zrazu, keď príde slovo, tak ty nájdeš nejaký pevný bod pod svojimi nohami a na ten sa postavíš. A už ideš len hore. Je to pevná pôda pod nohami a toto robí Božie slovo. Jednoducho je to ten pevný bod. A ja verím tomu, že našou úlohou je chopiť sa Božieho slova. Úplne postaviť svoj život a to je to, čo je napísané, že to je tá skala. Skala, na ktorú ty sa postavíš a keď prídu príliv, keď prídu vlny, keď prídu dažde, vieš, nechcel by si mať dom na piesku. Predstav si to, teraz bolo zemetrasenie na východe, nie? Čo by sa stalo s domom, ktorý je postavený na piesku? Alebo z piesku? To ani zemetrasenie musí prísť. Čiže o to sa hrá, že ako pevný je tvoj dom. Ako si sa postavil na Božie slovo. No dobré, ale poďme, prejdeme toho Jakuba, tú prvú kapitolu, lebo tam je to veľmi dobre napísané. Čiže vediac, že dokázanie vašej viery pôsobí trpezlivosť alebo vytrvanlivosť. Niekedy som bol trošku smutný z toho, keď som si čítal, že v čom sa odporúčajú Boží služobníci. A čo by tam čakali, ja neviem, že horlivosť alebo proste. A prvá vec, ktorá tam napísaná, ktorá ma rozosmutnila, je, že v mnohej trpezlivosti. A nebol som z toho moc nadšený, ale tá trpezlivosť znamená aj, viete, to je ako ten vtip, nie? To sa veľakrát isto hovorilo, že človek si pýta od Boha, že Bože, že daj mi trpezlivosť a hneď. Takže takto to nefunguje, ale tá trpezlivosť sa buduje práve v tých skúškach, tá vytrvanlivosť, že sa nezrútiš sám do seba. Amen. Nezrútiš sa tak, aby si, lebo vieš, čo sa stalo, keď sa dostal do skúšky Job? Vieš, čo mu poradila jeho dobrá ženuška? Vieš, aká rada prišla? Zdochni. Pardon. Škaredo povedané. Nebola to dobrá žena. Inak je to záhadná postava, lebo na chvíľu sa objavila, potom zmizla. Som rozmýšľal, už keď sme pri tom, že potom, keď mal tú novú rodinu, že či to mal s tou ženou, alebo to bola... Dobre, budeme pozitívni. Táto žena sa zmenila počas jeho skúšky, lebo videla, že on sa neradil jej radou, lebo nezomrel a nezlorečil Bohu. A ona sa obrátila. A potom s ňou mal veľa, veľa detí a boli šťastní a žili až do smrti. Prečo boli šťastní? Lebo zvládli skúšky. Pretože prijal dvojnásobné povýšenie. Pretože postrážil svoje srdce a svoje ústa. Čiže to, o čo sa hrá v skúške, je tvoje srdce, lebo ona mu povedala, zloreč Bohu a zomri. Strašné. To je úplne strašné. A keď prešiel prvou skúškou, tak mu povedala, že ešte sa držíš týchto vecí? Ešte sa držíš? Ešte veríš? Ja už som myslel, že po tebe už si medlila ruky. A on hovorí, že chováš sa ako bláznivá žena. A teraz to jedno, sestry, to, či je to muž, či je to žena,
Jednoducho, toto není pre nás ten model. Dobre, keď sme pri Jobovi, trošku budem skákať. Boh vyprovokoval tento konflikt. Vieš prečo? Lebo povedal, keď prišli Boží synovia, diabol, Satan, povedal mu, či si si všimol môjho služobníka Joba? Lebo ja som si ho všimol. Ja som si všimol, aký je, ako sa správa. Všimol som si, ako žije bezúhonne. Všimol som si, proste, ako rozpráva s ľuďmi, ako pomáha. Proste všimol som si jeho bezúhonnosť. Ty si si ho všimol. Provokoval. Boh provokoval diabla. A vyprovokoval to do takého konfliktu, že... A prečo to urobil? Vieš prečo? Lebo Boh veril, že Job tú skúšku zvládne. Veril, že on to dá. Veril, že nakoniec ho povýši. A teraz nerieš tie veci proste, že ty to neočakávaj. Takéto veci my neočakávame. A teraz dobre, keď sme pri tom, otázka je, že prečo sa to stalo. Ja mám na to tri odpovede. Chcete ich počuť? Prvá je úplne najbiblickejšia, ktorá hovorí o tom, že prečo. Odpoveď je, že bez príčiny. Žiaden dôvod to nemal. Viete, niekedy sa hovorí, že Job sám povedal, že toho, čo som sa bál, to prišlo na mňa. Ale samotný Hospodin tam v niektorom verši hovorí k diablovi, že ty si ma popúdil proti nemu, aby som ho pohltil bez príčiny. Nemalo to žiadnu príčinu. Ale to nech ťa tiež nerozrušuje. Ti chcem len povedať, že sú určité veci, na ktoré neexistuje odpoveď. A znova poviem to, že o mnoho dôležitejšie ako to, prečo si sa do tej jamy dostal, alebo kto ťa do nej dostal, lebo pozri, Jozef sa trošku sám dostal do tej jamy. Vychvaľoval sa, provokoval, dráždil, hecoval, pestré farby, čo vy tu na bok, ako to hovoríš, že ide zrno, že na bok pleva ide zrno, prechádzal sa proste, dával to všetkým pocítiť, ale 100% po prvej skúške musel jednať sám so sebou. Jednal so svojím srdcom, som presvedčený, že si uvedomil, že to trošku zbabril a preto ho Boh mohol povýšiť zdánlivo, pretože išiel, ja neviem, k Putifárovi, ale tam sa mu všetko darilo. Vieš si predstaviť, že to požehnanie by bolo na ňom, keby zatvrdil svoje srdce, keby žil v horkosti na svojich bratov. Jeho vlastní bratia ho predali. Chápeš? Keby si to ponechal v srdci, keby ich skamenelo jeho srdce, on by nemal žiadne požehnanie. Nič by nevidel. Nevidel by Krista, nevidel by tie príležitosti a zdalo sa, že jeho život ide dole vodou, ale podľa mňa, čo skúška, to prišiel ďalší veniec a Jozef bol korunovaný úplne v plnej sile, v plnej kondícii a na konci sa dokázalo to, že Jozef nezlorečil Bohu a Jozef nezlorečil ľuďom, lebo nakoniec sa ešte za nich modlil a proste odpúšťal im a bol k ním úplne láskavý a dobrý. Počúvaj, toto je jeden skvelý stav, keď ty zachováš svoje srdce, že nezlorečíš Bohu a nezlorečíš ľuďom. Svojím srdcom neprivlastníš Bohu ničoho toho, čo mu nepatrí. Pretože Boh je spravodlivý a je dokonalo dobrý úplne ku každému. A teraz, že keď sa aj človek dostane do nejakej jamy, skúšky napríklad, že výsledok tvrdého srdca je veľakrát, že najlepšie sa to definovať, že hnev. Že v srdci človeka je prítomný hnev. Keď človek nerobí dobre, napríklad Kain, keď priniesol a slúžil Hospodinovi, Boh nepohliadol na jeho obeť a výsledkom toho bolo, že Kain sa hneval. V jeho živote bol prítomný hnev, ktorý bol obrátený proti Bohu a hnev, ktorý bol obrátený proti svojmu bratovi. A Boh mu povedal, že Kain, že keď budeš robiť dobre, tvoja tvár bude znova radosná. Nebude v tvojom živote hnev. Čiže my musíme postrážiť a teraz, keď je v živote človeka prítomný hnev, tak väčšinou to je preto, že niektoré veci nerobí správne. Jeho prístup k Bohu nie je správny. Ale človek sa potom hnevá, ale Boh povedal, že ak budeš robiť dobre, ten hnev odíde preč. Zvíťazíš nad tým a budeš sa znova radovať. Čiže ja som o tom presvedčený, že my musíme postrážiť, aby počas skúšky do nášho života, aby v našom srdci nezostal hnev alebo nejaká sťažnosť alebo nejaký zbytok zlosti na Boha alebo na určitých ľudí.
Minule sa mi stalo, a veľakrát to je sprevádzané proste nejakým hundraním, sťažovaním, takým reptaním. A minule sa mi stala taká vec, že nejako sa vo mne usídlila taká sťažnosť. Nebudem to vysvetľovať, ale taká akože v niečo možno neúplne podstatná vec. A ja som to tak nejako mal v sebe, že veď každý si niekedy pohundre, každý si niekedy tak trošku sa posťažuje. A išiel som chváliť Pána na zhromaždení a ja som cítil, že som nejaký, že úplne som vedel, že niečo je zle. A len som si vo vnútri napravil ten postoj, tie myšlienky a hneď som nejako vnímal, že pred Bohom je to príjemné, že je to správne. A razom som bol pozdvihnutý a občerstvený a zrazu som vedel, že moje srdce jednoducho neostalo tvrdé. A toto je úplne kľúčové. Biblia hovorí, že my už nie sme deťmi hnevu. Že hovorí, že hnev muža nepôsobí Božej spravodlivosti. Hovorí, že vyhoďte aj zbytok zlosti vo svojho života, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou to, že si v tej jame, alebo že cez ňu prechádzaš, tak bratia a sestry za to vôbec nemôžu. A keby aj mohli, tak aj tak je tvojou zodpovednosťou, aby v tvojom srdci ten hnev neostal. Lebo chápe, že Ježiš mohol právoplatne sa hnevať na ľudí. Prišiel medzi svojich vlastných a tí ho neprijali. On žehnal, oni mu zlorečili. Vieš, čo by sme robili my? Teoreticky, hej? Ako je to blbosť, ale si na kríži, ľudia ti zlorečia. Vieš, my by sme zobrali možno lištu a začali by sme zväzovať. Chápeš? Ako môže človek použiť lištu proti druhým ľuďom? Čo robil Ježiš? Odpustím, Pane, nevedia, čo robia. Ale to bol Ježiš, ale takisto urobil aj Štefan. Amen. Čiže stále sa hrá o to, že či tvoje srdce ostane zaťažené a zatvrdené poťahom na ľudí, lebo pozri, v konečnom dôsledku to, čo je v tvojom srdci, absolútne neovplyvňuje to, ako sa kto k tebe správa. To, čo ti kto urobí, alebo čo si zažil, je to výsostne tvoja záležitosť. Amen. Mať srdce v dobrom stave. Mať mäkké srdce. Už keď sme pri tom srdci, je to veľmi kľúčové, pretože že práca Svätého Ducha a ľudského srdca je úplne, úplne kľúčová. Viete, že napríklad Biblia hovorí, že samotné obrátenie je tzv. Transplantácia srdca, že je napísané, že Boh zobere kamenné srdce a vloží do neho srdce mesité, naplní ho Svätým Duchom a vpíše do neho svoje zákony. A to sa odohrá vtedy, keď sa človek znovu zrodí. Ale Boží zámer je to, aby to srdce ostalo stále mesité, aby Svätý Duch mohol písať do tvojho života odkazy, zasľúbenia, proste tie pravdy, ktoré zmenia tvoj život. A to znamená, že ty musíš zachovať mäkké srdce úplne do konca. Toto sú dobre zvládnuté skúšky. Vieš, keď niekto je poznačený, alebo Židom 12 sa píše, že keď je niekto taký nalomený, že keď proste už len tak ťahá nohu za sebou. Ja som mal problém s nervom a proste mi tak vystrelovalo a som takedy chodil tak a proste to vidí, že človek je nejako niečím tak proste poznačený, vďaka Bohu už len dočasne, ale toto sa môže stať, že keď je niekto poznačený v srdci a že nehasí tam to kamenné miesto, tak potom ako keby ten človek žije pod tieňom tej skúsenosti a potom ako by tak duchovne ťahá za sebou nohu. A všetci vidia, a to je jedno, ale proste on sám jednoducho je nejako, jeho srdce je nejako tým poznačené. Napríklad, hej, že keď manželia, hej, že keď manželia sa pohádajú a keď si odpustia štýlom odpustím, ale nezabudnem, tak v srdci ostane tieň, ostane tvrdé miesto a sťažnosť voči tomu druhému človeku, ktorý spôsobuje to, že on nemá ľahké srdce, nemá mäkké srdce. A Svätý Duch chce písať, ale je to, keď hádžeš hrách o stenu, pretože tvrdé srdce je proste problémom. A takýchto vecí môže byť spústa. Čiže mäkké srdce v podstate spôsobuje to, že človek je idealistom a keď aj naozaj v manželstve sa ľudia pohádajú, čo sa bežne stáva, nie bežne u niekoho, a nech je toho či menej, ale proste stáva sa to, tak musíš to urobiť tak, aby v tvojom srdci neostal ten tieň toho, že ja som vedel, že ty si taký. A už žiješ s tým ideálom. Ale my, kresťania, sme idealisti, pretože tak vieme svoje srdce dať pred Pána, tak mu ho vieme odovzdať, tak si ho vieme nejako nasmerovať k nemu, že zanecháme tie zlé veci. A tie zlé veci, ako naozaj sa môžu stať a sa stávajú, asi chápete, čo vám tým chcem povedať. Hej? Čiže Biblia hovorí v 2. Korinťanom 3,
že Svätý Duch prišiel preto, aby písal na tabuľu ľudského srdca, na to mesité srdce, a preto musíš postrážiť to, lebo zober si, že keď je kresťan 20-30 rokov, hej, že už je to mnohoročný kresťan a pozrieš sa na neho a jeho srdce je mäkké, je radosný. A vôbec to nie je tak, že by neprekonal nejaké ťažké veci, lebo pozri, človek prejde cez ťažkú vec a môže z nej výjsť ako jeden zahorknutý, frustrovaný, zmaterializovaný, cynický človek, ktorý presne mávne ruku a povie, a ja som to vedel, proste to je celé zlé. Alebo z toho vyjdeš ako ten, ktorý ešte lepšie dôveruje Pánovi. Vyjdeš z toho ako ten, ktorého viera je vysokokarátová. Vieš? Lebo Biblia hovorí na jednom mieste, že Boh ti nedá nad tvoju možnosť, že spôsobí východiska z toho, a tie východiska sú dobré, sú to povýšenia. Ale na druhej strane Biblia hovorí, Pavol hovorí v 2. Korintianom 1, že boli sme obťažení nad možnosť. Čiže čo je pravda? Dáva ti Boh nadmožnosť, alebo ti nedá nadmožnosť. Ako keby si Biblia protirečí. Ale neprotirečí si, obidva tie verše sú pravdou. Ale hovoria to, že keď si je obťažený nadmožnosť, to je tá tvoja možnosť, ktorú ty nejako máš, a sú situácie, ktoré sú nad tvoju možnosť, ale nie je to na tvoju možnosť, ktorú máš v Pánovi. A Pavol tam hovorí, že výsledok tejto skúšky bolo to, že on dostal odvetu smrti sám sebe, aby nedúfal v seba, ale Boha, ktorý kryje si mŕtvych. A povedal, ešte sa aj budem nádejať, že on je ten, ktorý ma vytrhol, vytrhuje a ešte vytrhne. A toto je dobrý výsledok. Výsledkom skúšky musí byť to, že trošku sa v tebe zlomí nejaká pýcha, zlomí sa to, že chceš mať veci pod kontrolou, zlomí sa to, že už naozaj niekedy človek ide na okraj tých možností, ale aj to je dobré, pretože výsledkom toho je to, že sa naučíš ešte lepšie dôverovať Pánovi. Vieš, čo robil Pavol? Pavol bol takto tiež obťažkaný a proste dostával sa do rôznych skúšok, záťaží, do rôznych súžení. A je napísané, že išiel k Pánovi a trikrát prosil Pána, aby to od neho zobral preč. A Boh povedal no. Povedal mu nie. A je to tak zvláštne napísané, že je to nejaký anjel Satan, ktorý ho pohlavkoval, ktorý ho nejako proste uzemňoval, aby sa nepovyšoval. A to je tiež správne, keď jeden kresťan prejde vecami a výsledkom toho je, že o mnoho menej sa povyšuje. Alebo ideálny stav, že vôbec sa nepovyšuje. Nepovyšuje sa na druhých, nepovyšuje sa proti Pánovi, ale je pokorný. Je pokorný. Dôveruje Pánovi. Je napísané, že porúča svoj život Pánovi, očakáva na neho. Je vytrvanlivý, hľadá Pána. A čo som chcel povedať? Pavol. A čo bolo výsledkom týchto situácií? Pavol hovorí, že Boh mu povedal, že moja milosť je dosť. Moja milosť je dostatočná i napriek tvojim skúškam. Sú to veľké príležitosti, aby moja moc sa dokázala v tvojom živote. A Pavol hovorí, preto teraz viem, že keď som slabý, vtedy som silný. Keď som slabý v sebe, som silný v Bohu. A čo je tá skutočná slabosť? 2. Korintianom posledné verše tej ďalšej kapitoly hovoria, že tou slabosťou je smrť. Že s Kristom spolu ukrižovaný som. A toto je výborný stav. Amen. Kedy výsledok tej skúšky je to, že už nežijem ja, ale Kristus žije vo mne. Vidím Krista, ktorý vo mne pôsobí. Vidím, že on hovorí svoje slovo. Staviam sa na to slovo a dôverujem mu, že on ma prevedie cez všetko. Že ma posilní. Že všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje. Že on mi dá svoje slovo a tak ďalej. Takže Pavol aj o tomto hovorí, že prechod cez tie skúšky môžu byť takéto slávne a preto som presvedčený, že sú to veľké príležitosti, do ktorých sa my dostávame, cez ktoré prechádzame. A ja viem, že nikto to nemá rád. My sme teraz boli s Alexom na operácii a sú to také veci, ktoré nikto nemá rád, keď čelí nejakým veciam. V čom diabol napadol Joba? Napadol jeho financie, napadol jeho majetok, napadol jeho vzťahy, napadol jeho zdravie, povedal mu, no, sa mu žije. Vieš, ale presne v tom sú tie paralely, tie obrazy, že on hovorí diabol, že presne diabol chce mať takých ľudí. Že áno, sa mu žije, keď je požehnaný a darí sa mu, tak samozrejme, že cvrká, jasne, chodí do zboru, slúži Pánovi, všetko je v poriadku, ale keď skús zaťažiť jeho život, skús mu siahnuť na tie financie, či ti nebude zlorečiť do tváre. A nezlorečil. A podľa mňa toto je cieľ, aby naše životy sa
sa vyvinuli a dorásli a dozreli a proste dokázali sa aj v týchto skúškach, my ich nevyhľadávame, my si ich nepýtame, ale oni prichádzajú. A v tých skúškach sa hrá o to, že, a potom tá Jakub, tá prvá kapitola hovorí, že nehovor, že si pokúšaný od Pána. Nezloreč Bohu. V skúške musíš udržať dobré videnie o Bohu. Toto je úplne tá najpodstatnejšia vec. Lebo dobré videnie o Bohu spôsobí, že tvoje srdce bude dobré, bude mäkké a polepší sa a budeš schopný prijať, lebo tam potom ďalej tie verši Jakub 1 hovorí, že nie si pokúšaný od Pána, pretože Boh ťa nevie pokúšať, ale si pokúšaný od svojej vlastnej žiadosti. Si vábený. Vieš, to sú ako tie sirény. Marek. Nie. Vieš, ono ťa to vábi a vábi ťa to na čo? Aby si zlorečil Bohu. Aby si sa naštval. Aby si sa nahneval na Boha. Zabudol na mňa. Či nevidí, cez čo ja prechádzam. Proste moja cesta je skrytá pred ním. A jemu sa darí. A čo ja? A namotáva ťa táto žiadosť a chce ťa vyvábiť do toho, aby tvoje srdce stvrdlo, aby tvoje srdce zlorečilo Bohu. A ty tomu musíš povedať, že nie. Na Božej strane není žiadna chyba. Boh neurobil žiadnu chybu. Ani pri ňom, ani pri mne dokonca nie. Miluje ma. A tam je potom ďalej hovorí, pretože Boh je len dokonalo dobrý. Je to Otec svetiel. Ako môže Otec svetla ti dať nejakú tmavú vec? Ako môže od Otca svetla nejaký tieň prísť na tvoj život? On je len ten, ktorý ťa z toho tieňa vie vytrhnúť von. Amen. Čiže nesmieš, ak človek stráti videnie o Bohu, že Boh nie je dobrý, to znamená, že prisúdiš Bohu niečo, čo mu nepatrí, stráčiš to zjavenie o tom, že Boh je dobrý a stráčiš schopnosť od Neho prijať tie dobré veci. Lebo od Boha pochádzajú, tude si to je len dobré a dokonalé dary. A pozri, toto celý život strážime. Ja som tiež prešiel nejaké skúšky a určite ešte nejaké prejdeme, a to každý z vás. A to sú tie výzvy, ktorým čelíme. A som rád, že niektoré veci som si tak postrážil, že som naozaj Bohu neprisúdil. A niekedy naozaj sa človek môže pýtať, že prečo, a v tom buď veľmi opatrný, lebo na niektoré prečo nedostaneš žiadnu odpoveď. Ale o mnoho dôležitejšie ako vedieť, že prečo, musíš vedieť, že ako na to. Ako z tej jamy von. Ako s nej výjsť von. Pretože Boh má slovo a už teraz má Boh východisko. Biblia hovorí 1. Korintianom 10.13, že on spôsobí východisko, aby si mohol zniesť. Amen. Povedz, je východisko. Je povýšenie. Sú koruny pripravené pre teba. No, čiže vábi ťa nepriateľ, pokušiteľ, aby si zlorečil Bohu, vábi ťa tvoja žiadosť, ale v Jobovi je napísané, že on sám Boh vábi teba, aby ťa vyvábil z tlamy súženia. On hovorí k tebe svoje slovo. A veľmi chce, aby to slovo sa dotklo tvojho srdca, aby v tej skúške, vieš, ako je to možno taká malá blbosť, ale Božie slovo je tak vzácne. Znova to poviem, trošku som bol z tohto kázania dnes po toto. Ale prišlo slovo. Chcete počuť to slovo? Úplne jednoduché. Mono sa vás dotkne, ako mňa. Ty si prorok. Lebo to slovo znelo. Neboj sa, len hovor a nemlč. A presne to robím. Nebojím sa, snažím sa, hovorím a nemlčím. Pretože úloha Svätého Ducha je ťa posilňovať. Je ťa vyviesť, je ťa previesť. Nakoniec, aby si z toho vyšiel ako generál, ošľahaný vetrom. Ale ohňom, vodou, lebo ani jedno ti neublíži. Vieš, mládenci, ktorí sa dostali do tej ohnivej pece, tak je napísané, že to, čo zhorelo, boli len tie povrazy, ktoré boli na ňom, na nich, ale že neublížilo im to ani len ten smrad z toho ohňa. Vieš, že tomu svete zázrak. Keď rozkúriš v tomto, v peci, v kachliach alebo v krbe, to hneď cítiš smrad z toho, nie? A predstav si, že oni boli v tej peci. Vieš, ako smrdí, keď, keď si pripáliš chlpy? Poznáš to, nie? Nič nebolo cítiť, pretože tak slávne prešli cez tú skúšku. Tak slávne. Vyšli z toho ako... A keď ich predtým nejako dráždil, hovoril, my ti nemusíme ani odpovedať.
náš hospodin nás vytrhne, prevedie nás cesto a my sa dokážeme. A potom, poďte von. Už sa im tak líškal, lebo zrazu videl, že je niekto väčší ako je on. Amen. Dobre, takže Aleluja. Takže Job. Do tejto situácie vstupuje jedna postava, ktorá sa tam znova, nie je to jeho žena, je tam jeden človek, ktorý sa tam na pár kapitol ukázal a potom zmizol. Ja som si ho sa snažil vyhľadať, že nejaký Elihu, tam je, že Buzita, syn kohosi, tak je to napísané v Roháčkovi. Čo to bol za človek? A ak je niekto, s kým sa ja stotožňujem, tak v starej zmluve som si našiel taký svoj idol, a to je Elihu, a v novej zmluve, neviem, Barnabáš. A tento Elihu zohral významnú rolu v tom, že Job vyšiel zo svojej skúšky von. Rozmýšľal som nad tým, že čo to bol za mladý človek, ktorý počúval troch priateľov, ktorí slúžili Jobovi, ty by pastierské koruny nedostali. Boh sa nahneval na nich, pretože ak nevieš ľuďom slúžiť, proste pozdvihnutím, radšej im neslúž. Alebo ubili ho po čiernu zem. Nevedeli to ustať. Radšej ticho. Ale tento Elihu bol plný niečoho dobrého. Bol plný Svätého Ducha, plný viery, plný smelosti a začal hovoriť Božie slova do života Joba. A hovoril mu, a Job urobil jednu chybu, ale pozri, nakoniec, čo sa mi páči, že i napriek tomu, že Job to neurobil dokonalo, tak Boh ho hodnotí ako toho, ktorý to zvládol. A to sa mi páči. Dokonca, vieš si to predstaviť, že Joba dal Jakub do jedného verša s Ježišom? Predstav si to, že teba, že Ďuri a Ježiš. To je neuveriteľné. Ja som z toho fascinovaný normálne, že ako je možné, lebo vieš, Job naprv nezlorečil Bohu, ale potom začal zlorečiť svojmu dňu, že sa narodil a proste už to išlo a dobre, bola to ťažká situácia, hej, ale zvládol to a zvládol to aj kvôli tomu, že bol okrem týchto troch skvelých priateľov, bol aj jeden skutočný priateľ, ktorý mu začal hovoriť Božie slovo. A začal to proklamovať a začal ho trochu aj konfrontovať. Začal mu hovoriť, že Job, nehovoríš dobré slova. A povedal mu, že povyšuješ svoju spravodlivosť nad spravodlivosť Božiu. Ja si myslím, že to je zásadná chyba, ktorú niekedy robíme, keď sa dostávame do skúšky a chceme sa nádiať a myslieť si, že preto, aký sme, že by sme mali byť vytrhnutí z tej skúšky a chceme obhájiť svoj život svojim vlastným životom. Neviem, či ma chápete, ako to myslím. Ale ten Elihu mu vravel, že ak sa nájde výkupné, ak sa nájde nejaký vykladač, ktorý obhájí tvoj život a tvoj prípad, budeš vyvedený z tej jamy. A my vieme, že my to výkupné máme. My vieme, že máme niekoho, kto obhajuje náš život, obhajuje teba a mňa. Je to Ježíš, parakletos v nebi a je to Svätý Duch, parakletos na zemi. Tvoj tešiteľ a radca, ktorý ťa obhajuje a hovorí slová, ktoré sú za teba. Dávam jedno zjavenie, to som v Kubine kázal dávnejšie, o Svätom Duchu a je to zjavenie o vzdychaní. Chcete to počuť? Prvé vzdychanie. Biblia hovorí v Rímanom 8, že tento svet vzdycha a bolesti v pôrode až doteraz a nevie sa z týchto bolesti a z tohto vzdychania dostať, pretože sa z toho vieš dostať len skrze znovuzrodenie, skrze obrátenie. Nevedia porodiť, sú v trápení, lebo celé stvorenstvo vzdycha a bolesti. Prvé vzdychanie. A potom je druhé vzdychanie, ktoré je cez Svätého Ducha a Biblia hovorí, že my majúc Svätého Ducha trochu vzdycháme, lebo chceme ísť do neba. Ale pozor, nesmieš to prehnať. Lebo ešte si tu na tejto zemi. Ale my už máme tu pečať Svätého Ducha a máme akoby taký náhľad do večnosti a ako Pavol hovorí, mne žije Kris, mne a zomrieť zisk. Hej, čiže trochu nás to ťahne a očakávam príchod pána, ale potom je napísané, že Svätý Duch prišiel na pomoc tvojej slabosti, aby si nebol ten, ktorý vzdychá s týmto svetom, ale aby si vzdychal so Svätým Duchom, pretože on prišiel a prihovára sa za teba vzdychaniami nevysloviteľnými. On prišiel preto, aby cez nás sa prejavil a aby ty si sa začal modliť,
aby ty si tie nevysloviteľné vzdychania vyslovil, aby ty si hovoril v Svätom Duchu, aby si hovoril veľké Božie veci. A teraz vieš, buď budeš vzdychať so Svetom, alebo budeš vzdychať so Svätým Duchom. Ale keď vzdycháš so Svätým Duchom, to je viera. To sú Božie slova. To sú to, že sa narodia veľké veci. Pretože Svätý Duch prišiel preto, aby ťa posilnil. Viete, čo je napísané? Že keď my trpíme pre Ježiša, keď sme súžení, keď sme pohanení, tak je napísané, že Duch slávy odpočíva na nás. Svätý Duch ťa vnútorne posilňuje, aby si cez to prešiel. Aby si sa stal dokázaným človekom. Aby si sa dokázal. Počuje, to je tak nádherné. To je tak stabilné, to je tak pevné, že staneme sa ľuďmi, ktorí... A teraz dokážeš sa, dostaneš tú korunu a získáš vstup do nového levelu, kde ťa čaká ďalšia skúška. Ale ďalšie koruny. Aj sme o tom spievali a tak ďalej. Takže, čiže kde som? Job, Svätý Duch. Čiže Svätý Duch prišiel, aby ťa posilňoval. A preto my, kresťania, my sa modlíme. Preto Biblia hovorí, že keď niekto trpí, že nech sa modlí. A to som chcel povedať, že Elihu začal hovoriť Jobovi tie slová. A viete, čo sa stalo potom? Že keď Elihu konfrontoval Joba, hovoril Božie slová, ktoré boli aj trochu konfrontujúce, ale boli pozdvihujúce. Nebolo v tomto odsúdenie. My nesmieme odsudzovať jedni druhých. Preto som na úvod povedal, že Timoteo prišiel, aby ťa potešil a upevnil. Neprišiel ťa zariť po čiernu zem. Prišiel ťa zdvihnúť. Pretože Svätý Duch presne toto robí. Výsledkom toho, že Elihu konfrontoval Joba, bolo to, že sa spustila priama Božia reč do života Joba. A Boh si to potom trochu užíval. On bol úplne nad vecou. On vedel, ako to dopadne. On dôveroval Jobovi. A to, čo hovoril, že všimol si si môjho služobníka. Chcem ti povedať, že Boh si ťa všíma. A všíma si to, keď si v tej skúške. Celé nebo sa na to pozerá. Biblia hovorí, že máme oblak svedkov, ktorý sa pozerá a potom hovorí, preto hovorí, že zlož každé bremeno. Zlož každý ľahko upľučujúci hriech. Pretože Hospodín sa pozerá, ale nie je v takom, vieš, že s palicou, ale pozerá s tou dôverou a posilňuje ťa Svätý Duch, že tento človek cez to prejde. Ja mám pre neho pripravené dvojnásobné požehnanie. Viete, o čom som presvedčený? Že to, čo urobil Elihu v živote Joba, mal Job urobiť sám. On sám mal urobiť toto prehlásenie Božieho slova. On sám mal v modlibe konfrontovať svoje vlastné postoje. On sám mal hovoriť tie veci, ktoré mu povedal Elihu, ale vďaka Bohu za takéhoto dobrého brata. Od takéhoto brata to príjmeš. Povieš to, čo Dávid, nie, že nech ma bije spravodlivý. Je to olej na moju hlavu. A nakoniec to tak aj bolo. Pretože toto pozdvihlo život Joba. A viete, čo bolo výsledkom toho? Že Job povedal, kladiem ruku na svoje ústa. Ak som zhrešil, už to viackrát neurobím. Bože, odpusti mi to, pretože pošetilo som hovoril. Elihu mu vravel, že ty sa proste nafúkuješ proti Bohu a hovorí, že tvoja spravodlivosť je väčšia, ako je Božia. Job sa naozaj zastavil a Elihu mu v tom veľmi pomohol. Ale vieš, keď som nad tým rozmýšľal, že aj v novej zmluve v podstate ty nemôžeš ani nejako veľmi sa na to tak spoľahnúť, lebo môžu byť bratia, ktorí ťa pozbudia, ale ty sám v modlitbe toto musíš vyrieknúť nad svojim životom. Hovorí tie dobré slova, proste slova, ktoré ospravedlňujú, slova, ktorými aj zanecháš tie zlé veci, zlé myšlienky a proste tú pravotu, hej, proste, proste to zlorečenie voči Pánovi, lebo každý má trošku nábeh na to, že Bože, prečo? Kde si? Čiže Job to takto ustal a nakoniec, čo ešte zaujímavé, že celé to bolo završené tým, že teda Job položil ruku na svoje ústa, nejako si to zrovnal, začal Bohu dobrorečiť a hovoril, Bože, áno, že prosím, lebo Boh mu hovoril, že kde si bol, keď som zakladal zem? Poznáš čas rodenia kamzíkov? Bol si pritom, keď sa jelenice zvíjajú a všetky tie veci. A Job pozeral ako púk a nevedel, že čo má na to povedať. Úplne stuhol, pretože stál pred Hospodinom. Ale to sú sväté chvíle, kedy ty stojíš pred Pánom a ty si zastavený a povieš, že Bože, kladiem ruku na svoje ústa. Prepáč, ty hovor, ja budem počúvať. A to je ten najlepší postoj. To hovorí Jakub 1, že nebuď rýchly do hnevu,
ale počúvaj Božie slovo. Príjmi Božie slovo, príjmi vštepované slovo, ktoré má moc zachrániť tvoj život. Má moc spasiť tvoju dušu. Amen. A Job to presne takto urobil. Ale to celé završenie bolo to, že teda prestal zlorečiť Bohu, ale my vieme. Ja som nad tým rozmýšľal, že už teda všetko bolo na poriadku a potom doriešili tých troch priateľov, pretože Boh povedal, že proti vám trom sa hnevám a choďte za Jobom, proti ktorému ste hovorili a príjmem jeho modlitbu. A ak som to dobre pochopil, tak Job ešte vtedy nebol uzdravený. A možno bol, neviem. Ale napísané, že až potom, keď sa začal modliť za týchto priateľov, tak Boh mu dal dvojnásobok. Chápete? Že ublížili mu, zranili ho, zlé na neho hovorili, odsudzovali ho a Job sa za nich potom modlí. Vieš si predstaviť ten obraz, ako tam kľačia a on im žehná bez horkosti, s mäkkým srdcom, možno niečo podobné, ako keď Jozef odpúšťal svojim bratom, jednoducho neostal na ňom ten tieň. Neostalo na ňom tvrdé srdce. Lebo tvrdé srdce ti zabráni proste prijať a uvidieť Božie slovo. Sú ľudia, ktorí vedia mať také tvrdé srdce, ako bol Nábal. Viete, že Nábal bol človek, ktorý... Čo to znamená, že skamenel? Že asi mŕtvicu dostal, alebo čo? Že skamenel je napísané. Že mal také tvrdé slova, také tvrdé srdce, tak sa tvrdo postavil voči Dávidovi a Dávid ho už chcel ho nakrájať a tá žena ho zastavila, ale nakoniec jeho tvrdosť ho zabila. Zničila jeho život. Čiže nemaj tvrdé srdce. Mäkké srdce. Mäkké srdce, ktoré ti v každej jednej situácii dovolí uvidieť, čo Boh do tvojho života hovorí. Príjmeš slovo, ktoré ťa vyvedie. A viete, že Boh je majster toho, ktorý vyvádza zo skúšok. Žalm 107 hovorí, že on ťa vyvedie z každej púšte. Potom ten žalm hovorí o tom, že on ťa vyvedie z každej búrky a vovedie ťa do prístavu tvojho želania, ale musíš postrážiť svoje srdce, musíš postrážiť svoje ústa. Smerom voči Bohu a smerom voči bratom. Lebo v konečnom dôsledku, keď hovoríš proti bratom, hovoríš proti Bohu. Toto hovorí Biblia. Amen. Dobre, budeme končiť, ale Ďuri mi malo priestoru nehal, viete, tak... Nie. Som si rýpol trošku. Dobre, poďme ešte na záver a chcem tak prakticky povedať, že teda čo môžeme my spraviť v tom, aby si to slovo uchopil, slovo, ktoré bude tou pevnou pôdou, ktoré ťa prevedie. Poďme do 2. Petra. Ja si niekedy urobím poznámky a by som sa ich chcel aj držať, ale väčšinou mi to nefunguje. Že ja som taký, že neviem nejako ísť podľa toho a musím sa tak nejako tak intuitívne. A 2. Petra 1. hovorí v podstate presne toto, že začína to tým, že on hovorí, že všetko vám bolo z milosti darované a to je tá hodnota, o ktorej ten brat hovoril, to je tá hodnota, ktorú priniesol Ježiš. Že všetko pre teba pripravil, všetko pre teba zabezpečil a boli ti darované všetky zasľúbenia pre zbožný, slobodný, víťazný život. Ale potom hovorí, a to je tá najväčšia hodnota, ale potom hovorí, že k tejto hodnote ty musíš pridať svoju vlastnú hodnotu. A tá tvoja vlastná hodnota je to, že poskytuj vo svojej viere a vynalož na to všetko úsilie, aby si k svojej viere vynaložil chrabrúcnosť, známosť, zdržanlivosť, vytrvanlivosť, to je dokázanosť, lásku a milovanie bratstva. A teraz chápete to, že to je znova to, čo sa od teba očakáva. A to je to, čo Boh očakáva, že ty zúročíš tú hodnotu, ktorú dal do tvojho života. Všetky požehnania, všetko ti bolo darované v Kristovi a teraz ty k tomu máš poskytnúť a pridať tieto nádherné hodnoty. A to je tá dokázanosť. A výsledok toho je to, a myslím, že aj ten brat to hovoril, že bude vám poskytnutý bohatý vchod do Božieho kráľovstva, upevnite si svoje postavenie v Pánovi a neklesnete nikdy. Chápeš to? Že nikdy, ako to nie, že nikdy nezhrešíš, ale že nikdy tak fatálne nezlyháme, že by sme sa úplne zrútili alebo že by sme nejako o to prišli, ale práve naopak, že prejdeme cez každú skúšku.
Dokážeme sa, pretože Boh je tak dobrý a milostivý, že vždycky ťa posilní. A ako slovo hovorí, že niekedy sme tak nahnutí, naklonení, ale nepadneme. Že niekedy sme v rozpakoch, ale nie úplne bezradní. A to niekedy tak je, že keď čelíš tým veciam, tak sa cítiš trošku, že si v rozpakoch, cítiš, že si trošku zovretý, ale nie úplne porazený. Pretože vždy znova a znova príde Božie slovo. Ty hľadaš Pána. Pozoruješ na to, čo Boh hovorí, a k tomu sa chcem dostať. A to je 2. Petra, a už budem pomaly končiť, 2. Petra od 19. verša. Máme pevnejšie slovo prorocké a dobre robíte, že máte naň ubrátený svoj pozor ako na sviecu, svietiacu na šerom mieste, dokiaľ by sa nerozvidnel deň a nevzišla denica vo vašich srdciach. Amen. To, čo sa mi dneska ráno stalo, bolo presne toto, že vo mne bolo nejaké slovo, ktoré som čítal možno niekoľko rokov dozadu a bol čas, kedy som sa na to slovo pozeral a ono sa niekde vo mne uložilo. Neviem kde, neviem, aké je to miesto, ale Svätý Duch mi ho pripomenul a ono vystúpilo v mojom duchu na povrch a ja som zrazu vedel, že Boh ku mne hovorí. Ja si myslím, že to funguje presne takto. No a teraz, že Biblia tam hovorí, že musíš mať obrátenú pozornosť na sviecu, to je písmo, to je Božie slovo. A ja si myslím, že toto je úplne kľúčová, podstatná vec, že čomu ty dáš pozornosť vo svojom živote. Buď sa pozeráš na sviecu, alebo sa pozeráš na to šero. Pozeráš sa do tej tmy. Výsledkom toho pozerania sa do tej tmy je, že sa ti zatvárajú oči. Zaspávaš. Moja manželka mi hovorí, že už keď som taký unavený, takže že ona to, že podľa spodných viečok, že má také veľké, a už vidno len takú čiarku. že ako cez to môžeš vidieť. A to je presne to, že oči človeka, proste keď pozeráš do tmy, tak zaspávaš. Ale Biblia hovorí, že máš hľadieť do sviece. Máš pozorovať na Božie slovo. Slovo Kristovo musí v tebe prebývať bohato, a to je Božie slovo, to je Biblia. Poviem vám znova jednu takú frázu. Jeden pastor to hovorí, je to po anglicky, ale ja to poviem radšej po slovensky, aby som sa nezhodil. Zaprášená Biblia vedie k špinavému životu. Ako to je po anglicky? Does the Bible lead to dirty life? Yeah, OK. Zaprášená Biblia na poličke, to znamená nečítaná Biblia. Biblia, ktorou sa nezaoberáš, vedie k zaprášenému špinavému životu. A preto bola taká, pamätáte si, taká kampaň, myslím, že to robilo ministerstvo školstva, kultúry, neviem, že zober loptu, nie drogu. Pamätáte si to? A ja mám novú výzvu. Zober Bibliu, nie mobil. Vážne. Zober Bibliu, nie mobil. Môžeš pozerať do temnoty, do šera, ale môžeš pozerať do takého malého blikajúceho zariadenia, ktoré bude utvárať tvoj život. Budeš platiť časom. A teraz, ja to fakt nemyslím zo srandy, myslím to úplne vážne. Ak nezvíťazíš nad svojím mobilom, ak nezvíťazíš nad virtuálnym svetom, v skúškach sa môže stať, že by si neobstal. Lebo budeš slabý. Budeš mať prižmúrené oči. Ako keď človek šoféruje a už ho berie, musíš zastať. Ale tak sa snažíš držať tie oči. Ale Biblia hovorí, že prebuď sa, ty, kto spíš. Staň z mŕtvych, otvor oči a bude ti svietiť Kristus. Musíš sa nekompromisne začať zaoberať Božím slovom. Urob to úplne po svojom. Ale ja sa vám musím pochváliť, že ja som zvíťazil nad sociálnymi sieťami. A musím sa vám pochváliť nad môjim posledným víťazstvom. Zvíťazil som nad čortami. Nad čortami. To sú krátke videá, ďakujem. To sú krátke videá na YouTube. Prestal som to pozerať. Už týždeň. A samozrejme, pozri, toto teraz ja hovorím pre seba, podľa seba, ale viem istú vec, že ak budeš na mobile 5, 6 hodín denne, nič z teba nebude. Zober Bibliu, nie mobil. Môžeš začínať ráno svojim mobilom. Môžeš hranekovať so svojim mobilom. Môže byť na záchode so svojím mobilom. Môže byť v autobuse so svojím mobilom. Môžeš mu slúžiť a môže byť jeho otrokom. Dokonca som počul, že sú kazatelia, ktorí si pripravujú kázeň na internete. Dokonca vraj umelá inteligencia ti napíše kázeň. Fuj! Kto by to počúval?
Kto by to kázal? Stará škola hovorí, že stačí ti Biblia, Svätý Duch. A zavri sa a hľadaj Pána. Samozrejme, počúvame kázne. Urob si z toho otroka. Urob si otroka zo svojho mobilu. Nech ti slúži. Pracovne, maj vzťahy v poriadku. Ale bratia milé z Michaloviec, sme sa stretli na evangelizácii, hovorili, že konečne si nám potvrdil priateľstvo. A ja som tam po pár mesiacoch cez niečo prišiel cez prehliadač a keď som ich videl pekné tváre, tak som to tam nejako, ani neviem, či všetkým, prepáčte mi to, ak som niekomu z vás nepotvrdil, ja tam naozaj vôbec nechodievam. Nepotrebujem to k životu. Nechcem to. Ak vieš cez to slúžiť Bohu, slúž. Ak vieš cez to robiť biznis, tak rob. Ak to vie požehnať život, nech ťa to požehna. Ale ja chcem Božie slovo. Chcem žiť reálny život. Nechcem, aby moje srdce tvrdlo cez nepodstatné hlúposti. Cez hry, cez videá, cez obrázky, ktoré len štengľujú a ako sirény kričia na teba. Odložíš mobil a už zaspávaš? Všimli ste si to? Všimli ste si to, aké to je? Ťahá ťa to. Koľkokrát denne ho chytíš? Prepáčte mi to, ja som odporca týchto vecí. Ako chápete, v tom správnom slova zmysle. Mladí ľudia, musíte nad tým zvíťaziť. Mladí ľudia, musíme nad tým zvíťaziť. Lebo my chceme, aby z nás niečo bolo. My sa chceme dokázať. My chceme živé Božie slovo. My chceme zobrať Bibliu. Čo je Božie slovo? Božie slovo je ako tá svieca, do ktorej keď sa budeš pozerať, to získa tvoju pozornosť. Pozri, musíš dať Boha na prvé miesto. Ako dáš Boha na prvé miesto vo svojom živote? Dáš ho svojim časom, tou pozornosťou, na ktorú sa zahľadíš, na čo budeš pozorovať. Ak si zahľadený do virtuálneho sveta, je isté, že Boh nie je prvý v tvojom živote. A pozri, ja nehovorím, že musíš vyhodiť do koša mobil, chápte ma. Bolo by to krásne. Ja stále bojujem, že si kúpim tlačítkový telefón a už som len tak málo toho, tak málo. Potom ešte ako budem platby robiť, ako budem proste. A ja mám biznis na internete, chápete, takže ja v podstate sám proti sebe hovorím, ale uvedomujem si tú hodnotu. Hodnota. Hodnota je Božie slovo, ktoré má moc zmeniť tvoj život. Biblia je jediná kniha, ktorú keď čítáš, ona nielen podáva tú informáciu, ale má schopnosť to, o čom hovorí, priniesť do tvojho života. Akú schopnosť má mobil? Ukáže ti, čo kto večeral, čo kde bol kto, sa všetky tie filtre, ja neviem. Počúvaj, týždeň bez YouTube, ja som šťastnejší človek. Moje srdce je v lepšom stave. Vážne. Úplne vážne. Uvidím, ako dlho mi to vydrží. Lebo je dobré vypočuť kázne, je dobré proste, pozri, najväčšia sloboda je to, že ho máš a nie si otrokom toho. Ale tak, ako existuje aplikácia Screen Time, ktorá ti ukáže, koľko času si strávil na tom, ja už keď poviem svojmu synovi, ukáž Screen Time. ale keby, áno, presne tak, ale keby existoval Screen Time na Biblii, ktorý by ti dal nejakú spätnú väzbu, že koľko času si strávil pri Bohu, koľko času, a teraz chápeš, ja som nikdy nebol zástanca toho, že si to nejako meraj hodinu ráno, hodinu večer, proste žiť so svojou Bibliou. Nemajú na skrinke, ale keď ťa drme siahať na mobil, siahni po Biblii, siahni po dobrej knihe. Pretože tento virtuálny svet z teba vysáva kreativitu, silu. Vieš, to bol ako Lót, ktorý nebol vo virtuálnom svete, ale bol tak ponorený v tej sodomskej kultúre, a to podľa ma neboli len tie nečisté veci, nemorálne. Ale vieš, čo bol výsledkom toho, že keď on hovoril slova, všetci sa mu vysmiali. Jeho slova nemali žiadnu váhu. Jeho duša bola úplne vymletá z tej kultúry. Je napísané, že trápil svoju dušu. Prečo trápiš svoju dušu na tom internete? Urob hej dobre. Choď do prírody. Choď športovať. Čítaj knihu. Vzdelávaj sa. Čo ešte? Neviem. Daj si dobre jedlo. A nemusíš ho odfočiť a zavesiť, lebo koho čo potom. Vieš, ty tam vidíš, ty si si dal niečo také jednoduché. Prepáč, ja to trochu tak nejako mám. Ja neviem, podľa mňa to ide o tvoju pozornosť. Ide o to, aby si dal Boha na prvé miesto vo svojom živote. Ide o čas, ktorým platíš. Amen. Ako dáš Boha ešte na prvé miesto? Napríklad Biblia to ukazuje cez Ábela.
Abel dal Bohu svoju prvotinu. Dal Bohu to najlepšie. A vieš, čo tým povedal? Bože, si prvý v mojom živote. Pozri, o financie sa hrá, pretože diabol zasiahol financie a pozri, desiatok, prvotina, je každomesačná tvoja skúška. Či dáš Boha na prvé miesto. A povieš, vieš, som počul bratov, ktorí hovorili mi, ja nemusím dávať desiatky, no jasne, že nemusíš. To je úplne tvoja vec. Ale som povedal, ale nesiahaj mi na prvotinu. Lebo prvotina je sveta a patrí môjmu pánovi. Robil som to 20 rokov a ďalších XY rokov to robiť budem, pretože tým hovorím, Bože, si prvý v mojom živote. A ak by som sa zasekol na financiách, tak som ešte cez nič neprešiel. Som bohatý mládenec, ktorý sa zastavil v nejakom bode a odišiel smutný. Vieš si predstaviť, aký mal životný pocit ten mládenec, ktorý sa zastavil na takej triviálnej veci, ktorou boli financie? Nemusíš dávať. Ja, pozri, prvotina sa nedáva. Lebo tá je Božia. Tu vieš len priniesť. Tá ti nepatrí. Prvotina je svätá, ktorú priniesieš a uctíš Boha a povieš, Bože, si prvý v mojom živote. Amen. Takže sú veci, ktorými dáš Boha na prvé miesto. Je to čas, sú to financie, je to možno tvoja služba, sú to tvoje slova a tak ďalej a tak ďalej. A tieto slova majú moc tvoj život vyzdvihnúť. Je to svieca. Ja som si tam také pekné prirovnania. Potom napríklad je to kotva. Biblia hovorí, že jeho zasľúbenia, jeho prísaha je kotva duše, ktorú môžeš uchopiť, ktorá je bezpečná a pevná. V tých rozbúrených vodách kotva je niečo, čo zakotví tvoj život v Božom slove. Príjmeš slovo, ktoré ťa preniesie úplne cez všetko. Kotva je v nebi, ale kotva je aj v Božom slove. Áno. A potom ešte sú potom lana. Ešte sú lana. Biblia hovorí, že on prenikol nebesia, že pristúpte so smelou dôverou k trónu milosti, aby ste prijali milosť na pomoc pravý čas. A tam je nejaké také grécke slovo, ktoré hovorí, že lana, ktorými sa podpásavali lode alebo niečo podobné. Čiže príjmeš lano, ktoré uchopíš do svojho života a ktoré ťa prevedie cez všetko. Vyťahni ťa z tých pohyblivých pieskov, vyťahni ťa z búrky, vovedie ťa do prístavu želania, jednoducho zachráni tvoj život, lebo Boh má tú moc. A budeš odkázaný na to, aby si hľadal pána, aby si mu dôveroval a výsledkom toho bude, že mu budeš ešte lepšie dôverovať. Bude to čistá viera. Nie je úplne dokonalá, ale bude to viera, ktorá bola prepálená ohňom. A možno si s tom trošku aj za... Lebo vieš, aj Abraham, že praotec viery, ale tiež neveril stále. Pochyboval, Izmaela splodil. A predsa Biblia o ňom hovorí, že to bol hrdina viery. Že je to praotec, že to je prototyp viery. Takže pozbudzujem ťa, buď pevný, buď nepohnutelný a ty sa rozhodníš v diele pánovom. Rozšírime sa. Sú tu nové úrovne. V službe, v manželstve, v rodine. Dalo by sa ešte veľa hovoriť, už nechcem brať čas, ale my veľakrát víťazíme nad svojim srdcom. Biblia hovorí, že Boh je väčší, ako je tvoje srdce a veľakrát tie skúšky, ktoré bojujeme, veľakrát je to vonkajší nepriateľ, vonkajšie okolnosti a situácie, ale niekedy ten najväčší nepriateľ si ty sám. Tvoje srdce, ktoré nedožíve na smrť, ktoré ťa chce oklamávať, ktoré chce do teba hovoriť tie myšlienky a pevnosti, ktoré majú zviazať tvoj život. A ja si pamätám v manželstve, ako som tieto veci niektoré porazil, ktoré do mňa hučali. Moje mysli, sú tu rôzne familiárne veci, rôzne modely správania, ktoré ťa chcú v tej jame podržať, ktoré chcú, aby si tam zostal, ktoré ti hovoria, tvoji starí rodičia sa rozviedli, tvoji rodičia sa rozviedli, rozvedieš sa aj ty. Nie. Tieto familiárne veci budú zastavené na mojom živote, pretože ja som uveril Božie slovo. Uveril som, že na mne je duch požehnania. Uveril som tomu, že môj život nepôjde od 5 trom, ale od 3 piatim. Alebo k 6, k 12. Uverili sme Božie scenáre. Uverili sme to, že pozri, neskončil tvoj život. Neuver tomu, že tvoj život končí v jame. Že končí v skúške, že tam navždy ostávaš. Toto není Boží plán. Ani pre uzdravenie, ani pre financie. Hľadaj pána. Príjmi jeho slovo a úplne sa záväz na to slovo. Vierou a vytrvanlivosťou. Vierou a vytrvanlivosťou. Je to tam.
Tiež som neúplne rád, ale tá trpezlivosť tam je. Je to prvý atribút Božieho služobníka. V mnohej trpezlivosti. Takže musíme byť vytrvanliví, nezrúca sám do seba, ale keď sa aj niečo zrúti, nech je to tá telesnosť, pýcha, povyšovanie sa, tie telesné prvky a prejavy, závisť, zlosť, porovnávanie, súťaživosť, všetky tie veci nech sú vyplavené Svätým Duchom a keď cez to prejdeme, počúvaj, to sú ľudia mäkkého srdca, proste pozdvihujú ľudí, sú dobroprajní, nezávidia. Takých chceme byť. Amen. Amen.